zo žalmu. Zmužte sa a majte srdce statočné, vy všetci, čo dúfate v Pána. Bože, Oče náš, Tvoj Syn, Ježiš Kristus, nám zvestoval Tvoje slovo. Daj, aby sme Ti dôverovali, nech nás počuté slovo vedie k viere a viera nech sa prejaví v činoch. Tvoje slovo sa bude cez nás šíriť ďalej. Amen. Zo žalmu. Jasaj Bohu, celá zem, hrajte a spievajte na slávu Jeho mena. Všemohúci Bože, pre nás je Tvoj Syn znamením, že si nás oslobodil. Nechaj nás aj naďalej svetiť nedeľu, deň z mŕtvych vstania Pána a stretnutia sa s Kristom. O to ťa prosíme skrze Krista, nášho Pána. Amen.